Ja som bola nedávno v lekárni, toto mi nebudete veriť. A boli sme tam vo vnútri, len tri ženy nemohli ísť viacerí. Prečo by sme vám neverili, že ste boli v lekárni? Lekáreň, to mi môžete veriť, naozaj to vidieť na prvý pohľad, že chodievam. A boli sme tam len tri. A tá pani predo mnou si kúpila, lekárnička to bola, a tri zákazničky. Mimochodom, v lekárniach sú najkrajšie devčatá. Tie, čo predáva lekárničky. No. A inak aj tie naše sú pekné. Pozdrav, aj sú pekne vyobliekané v bielom. Aj sú milé. A majú také sexy rúška. Nie, oni sú milé. Naozaj aj v Devinskej sú veľmi milé. No, ale išla som si kúpiť masť na kĺby. Teraz mi ona začala hovoriť. Taká, konská, neviem, gelové, obyčajné, tieto sa lepšie, hrejivé, chladivé. No, neviem, áno, koľko druhov, tak som nevedela. A potom hovorím, tak ja neviem, aký druh ja mám, na čo, tak mi dajte túto. A hovorím, ale dúfam, že není mentolová, že nesmrdí. Ona, však to vám otvorím, tak ovoniate. Tak som dala dole to rúško. A už som ja počula tú pani za mnou, že tak fučí od zlosti, že čo tá, koľko to neviem, čo vyberá, čo tá tu. A teraz som si dala dolu toho rúško a som išla ovoňať tú masť. A sa tak naklonila a povedala, pani Vacvalová, taká inteligentná žena a vy máte problémy s kĺbami. Tak túto súvislosť uznáte. Nie, ale nie, naozaj. No, masť, naozaj. Ty ale uznáš... Ja ani neviem, čo sú to kĺby. No, tak preto máš pravdu, že by som k tým osmým priradila aj kĺby, pretože inteligentných ľudí kĺby nebolia, podľa tejto pani. Zatiaľ, čo Janko Snopko bol na operácii. No, tak...